Takže láska, aké vlastne máš ty problémy zistené reálne lekármi? Ja som myslela, že najprv povieme, že z čoho mám depresiu a až potom tie problémy. No veď si nechcela hovoriť teraz o týchto pánkach, nie? Nie o topánkach, že z iných vecí mám tiež depresie. No tak hovor, no. Ja už by to ľudia pochopili, tak si mala skôr povedať, ak máš diagnózy najprv. No. Naposledy, keď som bola v nemocnici a som ma spolubývajúca pýtala na diagnózy, tak ešte ma aj stopla, že už viac nechce počuť, bo ich bolo príliš veľa. No, lenže práve o to ide, no. No, pamätáš, ak sme boli na kúpalisku, ne? Áno. To sme išli sadkou? Tam sadkou a späť sme išli vlakom. No a kde bolo to kúpalisko, povedz? V Prešove na sídlisku 3. No, a ja proste mám rôzne stavy, kedy ako keby som proste nevedela, čo robiť, alebo proste sa ako keby neovládam, nemám nad sebou kontrolu. A pokiaľ sa dobre pamätám, tak žiaden lekár, nie som špinavá, hej? Nie. Tak žiaden lekár mi ani nevedel povedať, čo to je. Podľa mňa mi ani neveril, no dobre. Ale potom som na internete čítala, že takéto stavy sa nazývajú autopilot. A že nie som jediná, lenže ľudia od malečka sa ku mne správajú, ako keby som bola jediná. A hlavne, ako keby oni to mali raz za rok. A na to majú právo a ja to mám takmer každý deň, tak na to právo nemám. Pritom je to možno aj tým, že keď som sa narodila, takže tam bol, že som sa proste narodila, ako to bolo, 3 týždne skôr. A narodila som sa nejako plecom a vraj som sa dusila a napila som sa plodovej vody, také niečo mám v papieroch. Asi, že ma vraj oživovali, potom som bola v inkubátore 3 týždne. A od malička mám spomalené reakcie, prečo som si vytrpela samozrejme veľa poníženia tiež. No a myslím, že lekári podľa, že to bude mať takto celý život. Tie svoje rôzne stavy aj hlavne tie spomalené, ale konkrétne na toto nemám invalidný dôchodok, lebo to je ťažké dokázať. Invalidný dôchodok mám na niečo iné a je čiastočný, aj keď väčšina lekárov mi odporúča plný. Mám to aj v papieroch, tuším. No a proste vtedy, ak som bola na tú kúpalisku, tak som mala asi jednu kávu, vtedy maximálne 2. Ako ideálne je, keď že ja potrebujem tak asi 3 až 5 šálok kávy na deň, aby som ako tak fungovala. Lenže zase mám tie proste obmedzenia, že musí byť bezlaktózové, nesmie to byť nalačno, lebo potom zvraciam. Potom, že nesmiem napríklad si dať kávu a potom o pol hodiny alebo hodinu ďalšiu, lebo proste zvraciam, lebo proste musím tak sa... Že keď mám proste pocit v tom žalúdku, že môžem si dať tú kávu, tak vtedy si ju musím dať. Inak zvraciam. Ani mi nikto neveril, že mám takýto problém, ale pokiaľ viem, veď Láska, môžeš povedať do videa, že naša neteľ má podobné niečo, nie? Áno, áno. A ona koľko má rokov? 7, 8? Tak nejak, no. No a tiež, že nikto neveril, ale potom si prišiel a podľa, že ja mám také isté problémy, tak už skôr jej verili. Áno. No a vtedy, ak sme boli na tom kúpalisku, tak proste ja som bola proste tak aj hotová, aj človek je aj tuším unavený, niekedy akože ide z kúpaliska, si myslím, že to je bežné. No. No a ja som proste ešte, u mňa to bolo ešte horšie, keďže mám tie problémy, no a ja som si obliekla rýchlo oblečenie na mokré plavky, lebo som spanikarila a často mala autopilota, ako som hovorila, no a mala som na sebe šaty. No ako takto, že som obliekla nejak šaty na plavky, potom som plavky vyzliekla, tak nejak, no. A proste, a aj keď som plavky spočiat hneď vyzliekla, vyzerala som ako pocikaná z môjho pohľadu. Lebo aj keď mám stresy a paniku a som nesústredená, tak často robím chyby. No a tieto stavy mám bežne, tak sa potom bojím niečo robiť. Keďže z chyb mám veľké depresie, že? Áno, Láska. No, takže som mala depresiu. Potom ešte mi vadilo, že tam bola veľmi studená voda. Len preto, že sa v tej vode nehýbala, Láska. Ale ja plávať neviem. Ale mohla si aspoň chodiť tam hore dole a nielen pri brehu byť. A potom ti bola chladná voda aj v tom detskom bazéniku. Aha. No. A ďalšia vec, Láska. Keď hovoríš o tom, že ak si bola počúrená, to si mala mokré vzadu, hore na chrbte, čiže neviem, jak by si sa tam mohla počúrať. A keď si pamätáš, keď sme išli v mapke, ja som mal tie mokré plavky v taške a mal som rovno na nohe a vyzeralo úplne, aký som sa 100% počúral.
A nemal som z toho depresiu, Zlato. No pretože mňa ľudia majú radi a teba... Počkej, pardon. Aha, už sa milí v debilite. Naopak, mňa ľudia nemajú radi a teba... Takú debilitu, jak si mi povedala, tamto som už dlho nepočul, že pretože ty si pekný a ťa majú ľudia radi, tak budú vedeli, že si prišiel z kúpaliska, aj keď sme v strede v meste, ale tým pádom, že ja som bola na kúpalisku a mala som to úplne vzadu hore mokré a každý videl, že som bola na kúpalisku, tak to už nebudú ľudia chápať a budú ma mali, že som sa počúral za to. Vlasy, no. Áno, takže láska, také debility to mi žerú nervy, keď takto povie. V druhom videu ti vysvetlím, prečo mám takú logiku. Ja som takúto logiku nemala, kým sa mi takéto veci nezačali stávať, že vlastne jedna spolužiačka, príklad, povedala, že má rada červenú farbu, tak to bolo v poriadku, ale už keď ja som povedala, že mám rada červenú farbu, tak už všade ma ohovárali. Toto mám celý život, tak sa nečudujem, že sa takto správam. Dobre, láska. Ako mám vymenovať diagnózy, alebo ich opísať? Alebo... Áno, diagnózy vymenuj. Iná schizofrenia, anomálne štrukturovaná osobnosť, iná neorganická psychotická porucha, ťažká porucha osobnosti, histronská porucha osobnosti, iná schizofrenia, taký jak zmenšený hypokampus, tiež začínajúca demencia. Nie taký jak zmenšený hypokampus. No, zmenšený hypokampus a to sa rovná začínajúca demencia, tak nejak. Áno. Mi to vysvetľovala neurologička, ale že ja keby nevie, či je to vrodené alebo získané vzhľadom na to, že mám traumu z detstva, také niečo. Áno. A zákrok som mala robený ohľadom toho lumbálnu punkciu. V marci lumbálnu punkciu a neviem, skúsim zavolať neurologičke, lebo keď sme boli pri nej v máji, tuším, tak stále neboli výsledky. Ale ako nie, že ona by za to mohla neurologička, ale tí v tej nemocnici, čo mi robili ten zákrok, že neposlali výsledky. No a hlavne tá emočne stabilná osobnosť je sklonný k seba poškodzovaniu a samovražde. No. Že proste smrť vnímam ako nejaké vykúpenie, ako niečo dobré. Napríklad, keď mi niekto želal, aby som prišla o nohu, tak sa urazím, mám depresiu, ale keď mi niekto želal smrť, alebo že ma niekto spánku dobodal, tak poviem, jo, však dobre, tiež by. Takto to vnímam. Hej, keby mi niekto povedal, že želám ti, aby si, ja neviem, oslepla, alebo ti vypadali vlasy, tak mám depresiu, ale keď mi niekto povie, že by si bola namesačná a zrazilo ťa auto, aby si zomrela, tak poviem, že no však super, teším sa. Takto to vnímam. No veď toto. A ešte môžeš povedať, že jak je to s tým opatrovaním, čo a jak? No ja som mala predtým, akože si bol môj osobný asistent, ale oni to potom zmenili na opatrovanie a z papierov som pochopila, že som asi pacient, ktorý proste stále leží a potrebuje 24 hodín, żeby niekto na neho dával pozor. No, reálne napísané je tam 24 hodinová patera. No ale z toho mi síce logicky vyplýva, ako to mohli dať, keď nemám plný invalidný. Veď keď mám čiastočný invalidný, tak vlastne každý hovorí, že mám ísť do práce. Ale mám opateru, tak nemôžem ísť do práce. To jedno sa bije s druhým, ja nerozumiem tomu. Ani ja. Dobre. No a ako mne veľa vecí nedáva logiku, lebo vlastne ja som najprv mala tú osobnú asistenciu pre sklony k samovražde, aj keď proste už od 8 rokov, veď v podstate možno by mi to aj vedela dosvedčiť rodina, ale tá nemá rada, lebo som na invalidnom dôchodku. A proste u nás boli psychické problémy tabu, aj keby sme celá šialená rodina, podľa mňa, ale dobre. Podľa mňa. Od 8 rokov proste rozprávam, že chcem zomrieť a tak ďalej, ale nikto to neriešil, tak som to brala ako niečo normálne. Moja rodina proste to ignorovala. No a pauzne na chvíľu, bo si nemôžem spomenúť. Vlastne som potom v 2016 asi, to neviem, koľko som mala rokov, 21 asi, tak mi dali osobnú asistenciu, to robila moja teta. Bola mojou osobnou asistentkou pre tie sklony k samovražde. Ale zároveň, keď som psychicky nezvládla to, že mi ľudia neveria, moje problémy, tak mi prišiel a proste pokúsila som sa predávkovať liekmi psychiatrickými, tak mi prišiel papier zo sociálnej poisťovne, že neakceptujú názor, že som sa pokúsila o samovraždu, ale pritom tú osobnú asistenciu som vlastne mala naďalej potom ešte niekoľko rokov
Takže jedna sa to vylúčuje s druhým. Keď úrad hovorí, že mám sklony k samovražde, psychiatri hovoria, že mám sklony k samovražde, lebo mám to v papieroch rôznych, ale sociálna poisťovňa hovorí, že nemám sklony k samovražde, takže... Oni to brali podľa mňa, vieš ako? Neviem. Že máš sklony ku sebevražde, ale že si ešte nespáchala, chápeš? Že oni to nebrali, že to už si pobrala tie lieky, že to bolo akéby, že si chcela samovraždu urobiť, ale že oni to neschvaľujú, ale že máš len sklony ku samovražde, chápeš? No ale však, keď som potom držala nožík a chcela si ublížiť. No, láska, oni by to možno brali tak, že by si sa, neviem, zabila a si až mŕtvemu človeku uznajú, že sa pokúsil samovraždu, neviem. No však potom ma nemali dávať ani do klietky kvôli tomu, keď to neuznávajú, že mám tie sklony. Ja neviem, tak to funguje. A neuznajú, že mám sklony, však... No, debilné. Ja nechápem, sorry, že som hlúpa, ale... To nechápem ani ja, láska, to nechápe asi nikto normálny. No. Takže tak. Čiže tak, no akorát ešte niečo, láska, chceš povedať ku tomu? Nie, si hovoril, že dlhé video. Tu je môj Peťko, jediná pekná spomienka na moje otrasné detstvo, ktoré neželám nikomu. Nikomu na svete. Tým. Takže tak, no to je Anička, ktorá má také problémy a nikto nám s ním nevie pomôcť. Nikto nám nevie pomôcť ako spolu, takže... Ako povedala moja psychiatrička, na Slovensku nikoho nezaujíma, ako žijeme a štát sa o nás nepostará. Áno. Tak potom by mali robiť aj testy, že keď takto je psychicky chorý, tak si nemá robiť deti. To je tiež pravda. Takže tak, môžete, neviem, reagovať, nemôžete na Aničkin kanál, alebo na... Iba tebe môžu napísať na svoj Facebook alebo Instagram. Áno, no, láska na Instagram nechodím. Ja mám len ten Facebook, že Luky Mišenčík. No, tam môžete jedine písať, ale... Nemáš tu ešte tú skupinu na turizmus? Áno, mám tú skupinu, áno. A môžete jedine písať, či nemôžete písať Aničke na toto video, lebo ona nenavidí žiadne komentáre a proste nedokáže sa vyrovnať s kritikou, čo je tiež veľmi veľká vada, ktorú sa snažím odstrániť, ale zatiaľ sa mi nedarí. No, môžem v ďalšom videu vysvetliť prečo. Áno, keby ste mali nejaké otázky, tak mi napíšte na Facebook. A ako som hovoril, Luky Mišenčík sa tam volám. No a ja vám to zodpoviem, len nekontaktujte Aničku. Takže asi tak. Takže ahojte zatiaľ. To je kranica.